obraz, tá imaginácia v duchovných cvičeniach Ignácových je, že si zastanú dvaja vojvodcovia, majú tábory oproti sebe, Kristus a Satan, a pod tými zástavami zhromažďujú svojich do veľkej poslednej bitky o svet a o to, kto ako keby zaberie územie, akoby tú fyzickú zemegulu. A oni to vážne mysleli tak, že urobia na svete de facto svetovú monarchiu, kde by tých všetkých kráľov a cisárov podriadili pápežovi. Že pápež by bol taký cisárov. Ešte na tomto... Niečo také. No, ono to bola taká doba, kde sa všeobecne centralizovalo, to bol vrchol absolutizmu a zjednocovali sa malé štáty do väčších území a vznikali títo super cisári a oni boli takým ultravýrazom toho obdobia absolutizmu, že oni to chceli dotiahnuť do toho definitívneho konca, že naozaj bude iba jeden jediný najvyšší a všetci sa stanú katolíci. Od Indiánov v pralese až po Číňanov a po všetkých. Na tomto pracovali budne v noci, veľmi huževnato, obetavo, proste ako vojaci Kristovi. Oni sa kliesnili si cestu džunglou, pralesom, intrigami politickými. Všade pôsobili medzi vedcami, medzi umelcami na kráľovských dvoroch úplne nové krajiny. Preto ja som ich prirovnal k tajným službám, povedzme ako k Mossadu, lebo mali a majú do dneska ten vojenský ráz alebo tú organizáciu a popri tom robili to, čo dneska robia tajné služby. Je tam tá črta, ako jedna z tých črt je tá podobnosť s tajnou službou, pretože jednak už na začiatku to bolo tak, že oni, napríklad keď František Xaverský v Indii dával inštrukcie svojim, tak v podstate ten návod, ja tu mám aj niektoré citáty, tak z toho máte dojem, že vlastne nejde o mníšský rád, ale o tajnú službu. On im píše ako inštrukcie, hovorí, kde to mám? Snažte sa, že keď prídu do novej krajiny, tak im hovorí, snažte sa od prvého dňa vždy zistiť, aký druh obchodov sa na onom mieste prevádzkuje, v akom hriechu ľudia žijú, informujte sa ďalej o častejších súdnych sporoch, podvodoch, krivých prísahách a úplatkoch. No na čo asi? To skôr pripomína tajnú službu, ktorá zistila si všetko zlé na ľudí, všetky tie slabiny a pomocou vlastne týchto slabín potom ľudí tie závislosti, potreby a slabosti využívala na to, že tých ľudí ovládala a usmerňovala, manipulovala, čo je taký klasický najlepší zdroj moci. Mať na niekoho kompromitujúce informácie. A dnes ja budem hovoriť o tých jezuitoch 1600. Ja som podrobne preštudoval tú históriu. Nehovorím o dnešných jezuitoch. Napríklad dnes vidíte, že tiež takéto tie veci ako rozviedky, kontrarozviedky a takéto témy, že stále to tých jezuitov zaujíma, že na tých ich školách, alebo že keď niekto je v takýchto tých tajných politických službách a tam tak často tam bývajú jezuiti. Čiže akoby nejaký duch tam je nejaké, ktorý v takýchto tých hnutiach vždy je nejaké taký duchovný prúd, nejaká taká kvalita, ktorá sa ťahá po stáročia. No ale musíme si uvedomiť, že oni to nerobia pre seba, robia to pre katolícku cirkev, robia to oni vlastne oni sú oddaní pápežovi. To áno, to tam bolo veľmi vidieť, že vlastne ten jezuita, vlastne vzorný jezuita bol vrchol vlastne seba zaprenia. On mal úplne odložiť vlastné ciele a názory a vôbec vlastné myslenie a naozaj bol taký vojak Kristov, ale de facto v podstate budoval univerzálnu katolícku monarchiu. Vlastne chceli rozšíriť katolícku cirkev na celý svet a to sú také množstvo tých ambivalentných vecí v tej histórii, že na jednej strane tá obetavosť, že oni išli fakt
nechal sa zabiť, nechal sa väzniť, nechal sa mučiť, išiel do nehostinných podmienok, učili sa úplne nové jazyky, neznáme krajiny, do džungly, do Amazonky, všelijako. Čiže vy poviete si, no tak to sú super nezištní ľudia, ktorí naozaj odložili nejaké osobné ciele a slúžia tomu vyššiemu celku tej. Ale na druhej strane slúžili tej cirkvi a vlastne chceli viac menej znásilniť všetkých mimo cirkvi dovnútra a podriadiť ich. Takže vlastne čo? No znova psychológ by povedal, že sublimovaná ako keby tá mocichtivosť a žiadosť do tej organizácie, kde vlastne to osobné uspokojenie alebo taký nejaký, ako keby sa tá osobnosť stotožnila s tým, že som súčasťou niečoho ohromného, veľkého, významného. A v tom je moja pýcha, moja hrdosť a to. No ale oni boli schopní sa aj učiť veľa vecí. Oni, povedzme, keď chceli infiltrovať Židov, tak proste Talmud sa naučil odpredu dozadu, odzadu dopredu. Proste nie len fyzicky, ale aj boli schopní proste sa naučiť plno nových vecí a vystupovať vlastne v tej ktorej krajine, ako keby chceli slúžiť tej krajine. Áno, oni boli veľmi v podstate predčili tie ostatné rády vo všetkých schopnostiach, aj svetských. Oni v podstate si, čo sa dalo, sa snažili osvojiť na lepšej úrovni než ostatní. Zase samozrejme s určitými cieľmi. Ja teda to, čo robím vlastne celkovo je, že ma zaujímajú vždy duchovné dejiny a tie také hlbšie archetypy, zákonitosti, také princípy, hodnoty, vzorce, cítenie, myslenie, ktoré sa opakujú a ktoré v rôznych vekoch a v rôznych civilizáciách v podstate nájdete ako keby rovnaké psychologické štruktúry. A to ma zaujíma toto, že či sú tu nejaké také archetypálne sily, ktoré sa rôznym spôsobom vracajú v tých dejinách alebo prejavujú krížom transkultúrne cez rôzne civilizácie. Na mníšské rády sú tiež zaujímavá časť dejín, kde vidno, že my máme úplne rôzne typy spirituality, ktoré sú zamerané na inú prax, iné také centrálne hodnoty, majú iný v tom rebríčku hodnot niečo iné na prvom mieste. A zaujímavé, že to vždy súvisí s celou dobou a že sú také obdobia, kedy ako keby je tá alebo ona hodnota na tom výslní a celá tá kultúra, aj vrátane aj tých mníchov, ako keby, že vznikajú také typy, ako príklad, že povedzme okolo roku 1000 máte takú dobu, že tiež všetko bolo na takom hierarchickom prísnosti a Krista si predstavovali ako hlavne prísneho sudcu, všade tak zobrazený v tých románskych plastikách. A vznikali také prísne rády, že bola obrovská vlna pustovníkov a asketických rádov. Tam taký prísnejší rád sú kartuziáni, čo svätý Bruno založil, že oni vlastne sú úplne sami, musia mlčať, musia málo jesť a stále pracovať a modliť sa a ani medzi sebou by sa nemali rozprávať a majú tie svoje tie cely a vlastne úplne keď sa dvaja kartuziáni stretnú, tak jeden druhému hovorí memento mori, pozdrav, čiže pamätaj na smrť, že vlastne tie rozkoše života pominú a tak aj v znaku vlastne tie a sa mi zdá, že toto aj kapucíni používali dosť často. Áno, ale tam to začalo u tých kartuziánov, ale aj ďalšie rady, tam sú tí Valomrovský rád a Grandmontský a samé také pustovnícke prísne. A to je výraz ducha doby. A potom a teraz zistíte, že nepoviem ďalší príklad. Idete o 300 rokov neskôr v 1200, začiatok 13. storočia. A keď pozriete, že aké vznikali tam rády mníchov, tie mníšské hnutia,
tak zistíte, že veľký mocný impuls, láska, milosrdenstvo, city, sociálne cítenie a tak. Zrazu Kristus už nie je prísny sudca, ale Kristus je súcitný, milosrdný zľutovník, ktorý chodí navštevovať chorých, ktorý a tak ďalej. No, máte svätých zase úplne iného typu, ako svätá Alžbeta, nesmierne proste, že prekypuje týmto milosrdenstvom srdca, mladučka. Svätý František, ktorý je od patrona milencov cez proste tá vrúcna láska, že jemu sa zjaví serafín ako duch lásky a on proste tak prežíva tú Kristovu utrpenie, že dostane až stigmy na rukách. A zase celý rád a znova celá tá doba je taká, lebo to je čas trubadúrov, čas tých dvorných lások, kedy tí trubadúry spievali tým dámam na lutnách a skladali básne a rozvíja sa proste hudba a poézia a proste tá oddanosť aj kult ženy, že všade sú kráľovné na trónoch a tí rytieri proste slúžia tým kráľovnám. Čiže celá doba potvarbená vlastne citovými impulzmi lásky. A keď sa pozriete pekne, že ale dokončím to, že ja neviem, boli obdobia, ono sa i prekrývajú, že máte obdobia, kedy zrazu začali v móde byť vojenské rády. Napríklad templári, taký vzorový prvý, a potom začali úplne prechádzať ďalší rytieri meča, nemeckí rytieri, Johanniti, najprv nemocničný rád, čo prešli na vojenskú organizáciu. Čiže to bol ten čas krížových výprav a taký vojenských duch doby a zrazu bola predstava, že mních nie je pustovník, mních nie je ani ten, čo sú milosrdne pomáha sociálne, ale mních je vojak. On je bojovník. Nie? Alebo máte dobu, ako dnes máme tých malteských rytierov a nedávno mi rozprávali, že akože tam sú že veľa lekárov. A prečo je to tak? No lebo tí malterskí rytieri vznikli 11. 12. storočí. No to je také obdobie, že vrcholila medicína a také tie ozdravujúce sily. V podstate v tej starej náuke o anieloch sa to volalo obdobie archaniela Rafaela, čo je aniel liečiteľ. A tam, že má korene v tomto období, v tej kvalite, vlastne keď ľudia mali vzťah k prírode, k zdraviu a tak ďalej, boli oveľa viac vegetariáni vtedy, nejedli toľko mesa. Tak vidíš, že stále až dodnes je to tak, že akoby ten tvorivý duch, ktorý pri založení tých malteských rytierov, že stále to je, že oni majú tú tradíciu, že je tam tí lekári sú tam. Tak. Dobre, spýtam sa vás takto. Myslíte si, že na vznik týchto rádov, teda aké boli, alebo na čom boli založené, mal vplyv ten spoločenský život, ktorý v tej ktorej dobe bol, keď vznikli? Mal. Mňa, preto to hovorím, že mňa zaujíma ten celkový obraz, že vlastne čo je za dejinami tie dúchovné psychologické príčiny. No tam odhalujem také zákonitosti, že jednak vidno, že to súvisí vždy s dobou, že to nie je, tie svetské a tie duchovné dejiny akoby nie sú oddelené, že vidíte, že tie láskyplné rády vznikajú vtedy, keď sú trubadúry vo svetskej kultúre. Tie asketické rády vznikajú vtedy, keď vzniká aj absolutizmus taký politický, že všetko je také prísne. Tie bojovné rády, templári, to súviselo s tými, že bola bojová doba. Po iné obdobie aj v renesancii, že tam vznikli uršulinky, teatíni a takýto. Zistíte, že renesancia veľmi múdri, vzdelaní, všestranní ľudia, no a vznikajú vám rády, ktoré zamerané na vzdelávanie, povedzme, mladých a na univerzity a takto. Dokonca je to také, že až vidíte tak hmotne, že povedzme, ja robím také obrázkové dejiny, také názorné, že to aj malé deti by pochopili, že napríklad dejiny módy, ako ľudia sa oblečú a čo považujú za pekné a za slušné. Tak zistíte, že okolo roku 1000 a 1600 všetci chodili bradatí muži. To bol